Tak ahojte, vás zdravím. Konečne som sa vybral v vode, keďže kvôli práci nebol čas. Idem chytať na rieku Laborec. Chytať budem na feeder, na háčik budem dávať dažďovky, ktoré som si včera večer na dvore nachytal, takže mňamka pre ryby, dúfajme. Zberám si dažďovečky na zajtra. Krása. Super. To je naša Amy, ktorá mi dneska pomáha. To je Eli. Čaute, čaute. Hoj. Hoj, hoj. No a nebudem chytať na jednom mieste, ale pôjdem dole prúdom. Takže vyskúšam viac miest. Dúfam, že tá rybka tam bude. Že si dobre zachytám, no a hlasím sa vám z miesta. Čaute. Tak auto mám zaparkované. Pomaly sa blížim k prvému miestu. Idem iba tak naľahko. Jedna udička, malý váčik, dažďovečky, mini stolička, no a doraz sme tam. Takže som na prvom mieste. Ináč som si všimol, že vo vode pláve dosť bordelu, tak to bude zaujímavé s tým feederom, no ale tak uvidíme, čo to bude. Tam tomu pár hodov, no a budem sa presúvať dole prúdom, takže uvidíme. Takto to vyzerá, dažďovečka, ideme na prvý hod. Tak máme tu prvú rybku. Takýto bordelík vyťahujem stále, keď to hodím, ale tak dá sa to zatiaľ. Máme tu prvú rybku, vyzerá to dosť pekne. Nechcem ju ťahať na silu, keďže je to dosť pekná rybka, takže nechcem ju ťahať na silu. Asi to bude na dlhšie. Bude to na dlhšie, ale tak pobavíme sa. Tak máme tu prvú rybku. Ako toto som isto nečakal, že to príde. Čakal som nejakých jalcov, mreny, ale tak toto ma prekvapilo. Stiahol som ju asi 15 minút, takže vám ju ukážem. To fakt super. Na prvú rybu. Krásne. Krásne. Prvá rybka.
keď takto bude pokračovať ďalej, tak to bude zaujímavé. Pozrite sa. Krásny. Super. Spravím si ešte pár fotiek a ide do vody. Čauko, kamarát. Dík. Takže sumec je vo vode. Na tú fiderku to bolo zaujímavé ho ťahať. Zaujímavejšie bolo ešte odať do toho malého podbereka, čo mám. Takže prekvapil, no a dúfam, že sa bude dariť ďalej. Poďme na to. Takže som už na druhom mieste. Okrem toho sumca som chytil ešte pár menších javcov, takže rybkám chutí, super. No a ešte som vám chcel ukázať, že ako mám naviazané, takže 30 gramové olovko, gumená gulička, aby mi olovko nenaražalo do úzlu, nadväze z fluorokarbónu asi 70 cm, no a háčik. Háčik je na vás, aký si vyberete, aký vám pasuje. Hlavne, aby bol dostatočne veľký, aby vám, keď chytáte na tú dažďovku, aby vám tá dažďovka proste na tom háčiku držala. Takže tak, no a ideme ďalej. Že aj takéto jalce nám berú krásne. Ideme ho pustiť. Máme tu ďalší druh rybky, tuto nosálik. Ideme ho pustiť.
ďalšieho jalovca. Krásne rybky. Super. Ideme ho pustiť. Bleskačík sa ukázal. Už majú vyrážku. Ideme ho pustiť. Hop. Tam dosť mokro, keďže v noci pršalo, ale tak dá sa to. To je môj bordelik. A takto tu vyzerá. Uvidíme. Dosť tu fúka. Tomu fidru to veľmi nebude pomáhať, no aj tak vyskúšame. Dlho to netrvalo, je to prvá rybka. Vyzerá, že to bude nejaký jalovček. Krasavec. Ideme ho pustiť. Potešil. Poďme ho pustiť. Rybka chutí, chytil som zatiaľ 4 jalcov, ale budem musieť zmeniť miesto, lebo dosť tu fúka a dosť otvorený priestor a na ten feeder to je nič moc. Budem sa snažiť nájsť nejaké tiššie miesto, kde je viac stromov.
okríkov. Takže balím si veci a hlásim sa vám z nového miesta. Asi minútka po nahodení. Máme tu ďalšiu rybku. Zase jalec. Máme tu ďalšieho jalca. Nie sú nejak veľké, ale pekné. Opustiť. Zase som sa presunul a to vyzerá lepšie, takže uvidíme. Aj tak som spomínal, že sa budem presúvať, že nebudem chytať na jednom mieste, takže je aj studená voda, tak ako som rozprával, takže tá ryba nie je všade, treba ju hľadať, no a asi sme ju našli, takže ideme na to. Ďalšieho adepta. To vyzerá najkrajšie, najväčší zatiaľ. A ináč sú všetky tielce sú rovnaké pomaly, takže ideme pustiť. Inak začína nám trochu pršať, takže dúfam, že to bude len také trošku. Tak už je to asi 10. jalec, ale tento už je taký najkrajší, by som povedal, tak ešte vám chcem ho natočiť. Pozrite sa, už je to krásny. Paráda. Super. Samozrejme ideme ho pustiť. Pošli deda. Tak ja sedím už v aute, keďže začalo dosť pršať, tak som to zabalil. Ináč za tú krátku dobu, čo som strávil teraz pri vode, tak som nachytal dosť pekný ryb, takže super rybačka. No a uvidíme, čo sa podarí na budúce. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. No a poďte k vode, nech sa vám darí, no a čaute.